Ľuboš Bláha sa vo svojom najnovšom vyjadrení vysmieva z exministra Nadia a jeho snahy o organizáciu referenda o predčasných voľbách. Ten pocit, keď si na túre, všetko ťa bolí a ideš z posledných. Potom sa dozvieš, že Naď organizuje referendum o predčasných voľbách. A zrazu sa nevieš prestať smiať. Lepší vtip som v živote nepočul. Nad spolu s Hegerom a Šeligom tu ešte pred rokom a pol najviac vrieskali, že predčasné voľby sú protiústavné. Držali sa pri moci ako pijavice, aj keď proti sebe mali nielen väčšinu parlamentu, ale aj drvivú väčšinu Slovákov. A nakoniec sa tí úbožiaci vo voľbách ani len do parlamentu nedostali. Naď protiústavne odovzdal na Ukrajinu naše stíhačky a znivočil slovenskú armádu. Lebo skákal tak, ako pískali Biden s Lloydom Austinom. Najnovšie je dokonca podozrivý z toho, že zobral 3,5 miliónový úplatok, stranu má vo finančnom úpadku a ešte sa aj strápňuje na súdoch proti mne. A tento panáčik s charizmou opusteného bulteriera chce zozbierať podpisy na referendum. Veď nech sa ide ukázať sem na východ Slovenska. Ľudia ho budú hnať čapicami. Inak ako zradca mu nikto nepovie. Kde sa tu pohnem? Miestni ma zastavujú, že nám držia palce. Naties hruba rovnako milovaný ako Matovič, Slováci by tých tragédov utopili v lyžičke vody. Spoločne so Sulíkom môžu za to, že tu počas covidu umierali tisíce a že brali ľuďom slobodu. A vraj, demokrati spoločne s Čaputovou a Korčokom uvarili judášskú obrannú dohodu z USA, ktorá umožnila okupáciu Slovenska cudzou armádou. A ešte aj útočili na slobodu slova a zatvárali opozičné médiá. Najviac proti slobode vrieskal tuná demokrat Naď. Keď sme zbierali podpisy pod referendum, tak Naď s Hegerom najviac kričali, že ľudia nemajú právo odvolať vládu. A odrazu si takto nebetične šliapu po jazyku. Toto nevymyslíš. Najväčší lúzer na Slovensku je nať. Je to oficiálne. Keď budete chcieť niekoho uraziť, použite vulgarizmus, ktorý určite zaberie. Povedzte mu, ty nať. Ale treba povedať, že podvodníček nať má skvelý zmysel pre humor. Odrazuje nať najväčší fanda referenda. To nevymyslíš. Nech sa páči. Ty nať. Zbieraj, čo len chceš. My sme skutoční demokrati a nikdy nebudeme ľuďom upierať právo vyjadriť svoje názory. Na rozdiel od fašistov, pardon, demokratov. Je dobré, že sršíš humorom. Štvorpercentný nať ide povaliť vládu. V Tibroka. Fakt som sa skvele zabavil, ako mám teraz ďalej loziť po Tatrách, keď sa od smiechu neviem nadýchnuť. Ale teraz vážne, ty naď. Rozvrátili ste a zadlžili Slovensko. Zradili ste a hnali ste nás do vojny. Za svoje zločiny zaplatíte, O tom ani na chvíľu nepochybuj, napísal Blaha. Kliknite na odber v 4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.